Viete, pán minister, ľudia sa pýtajú, keď vidia všetky tie vaše kšefty, slejády, všetky kauzy, že kde vlastne končia tie peniaze, ktoré napríklad z Európskej únie sa majú prísť na naše nemocnice, cesty, školy. A potom vidia pána ministra vnútra, ktorý príde do cestovky, očividne si objedná nejakú dovolenku. Ja toto prvýkrát počujem, čo ste vypovedali, že je možné vyplatiť niečo ex post. Ja som sa pred týždňom vrátila z dovolenky a nič také mi teda nebolo rozhodne ponúknuté. Musela som ju práve že zaplatiť mesiace predtým, ale teda v poriadku. A príde teda minister vnútra a vyplatí to v keši a ešte na ruke má pritom 12 000 hodinky. Takže ja viem, že to bola jeho pani manželka, ale tak trošku tak metaforicky si to predstavme. Tak potom je normálne, že ľudia už nedôverujú v tento štát a vôbec vo verejných činiteľov, pretože vy sa tu vyhovárate na to, že existuje nejaké ústavné právo na platbu v hotovosti. Veď samozrejme, ale zároveň verejní funkcionári, verejní činitelia majú vyššiu zodpovednosť a nemali by takýmto spôsobom platiť bankovkami, ktoré navyše teda vraj od roku 2009 tie 500 eurovky už nie sú v obehu. Tak skutočne ľudia si kladú otázky. A ak dovolíte, ja by som sa ešte chcela dopýtať pána ministra zdravotníctva, že koľko vy máte doma v keši, lebo ja vám poviem osobne, že môj syn, keď si odo mňa pýta, čo je len na divadlo do školy 5 eur, tak ja musím ísť vyberať, pretože nemám jednoducho pri sebe hotovosť. Neviem si predstaviť, že by sme s mojím manželom naškrapkali 12 000 eur v keši a že by som tak išla vyplatiť dovolenku. To skutočne nie. Kto tomuto môže uveriť, pán minister?